Peter Pan, to je jednoduché. Ideš, Peter Pan. Aké, aby ste si ešte zalezli aspoň túto, pred tým dažďom. Kde cvakáš? Tam horách cvakáš. Nie je ideálne, ale... No, poď, pekne. Pára. Tam pri kolene má ten stup, nie? Tam naľavo. Pekná nožka, videl som. Daj mi dosť one. Môžeš hoci ako cvakať. Dík, proti sebe. Ja sa neposerem to na. Tu som mal chyt. Prdele. A ja som tam nožkoval, ale to bolo technicky pekne vylezené. Začína Bol pršať. spokojný s tým, jak som to viedol. Lenko neviem, či to ty vylezieš ešte. Myslíš, že nás uprší? No tu už prší, ty si tam No to To je v pohode. nemá sa ísť na takýchto skalách. No to je jasné. Kašlem ti na onside, tak ju vidíš i ty, tak vybral. Hej. Ako nemusíš, ak budem ale iba Doktor, Čo? vidíš, že som nás expresskou? No. Tak prečo ideš dozadu? Ja som sa chcel presunúť, aby som nebol za skalou. Po fakt sa mi nepáči, keď ma sťahuješ. Ja som nešiel dozadu, no išiel, ale nechcel. Keď pohoda, ja on proste nerob to. Hej, ja som išiel správa doľava, nie dozadu. Takže zámerné. No Kiki, ale to musíš A my vybehnúť. fotíš? Či natáčaš? Fotíš či natáčaš? Zakrieš prosím tu lanokus. Som kontrieš. Dobre, ďakujem. Aj lesky, daj. To je na hovno, neviem čo mám robiť. Ale vpravo vyzerá, že je... Základ s mážom, ľudia. Vpravo vyzerá, že je chyb. Ale neviem. Tam zamážované kus. Dom, čo chceš to ty ísť potom ešte? Asi nie už. Asi nie, to už No bude. išiel by som, ale asi sa nebude dať. A mal som teba pustiť, lebo... Sorry. Čo? Mal som teba pustiť, lebo si chcel ísť, sorry. Nevadí. Vpravo vyššie vyzerá, že je diera. Není dobrý. Není dobrý vidieť. Ale to je dobré. To som myslel teraz, čo To si držím. myslel, díky. To je dobré. A vľavo si daj nohu. Vľavo nohu. Vľavo na úrovni kolena, do ľava asi Ty máš v prdeli. Ale ľavú nohu. ľavú nohu. Nemôžem, hlavnú nohu, ty máš v prdeli. Lebo aby sa nestal taký úmysl. Tento borhák, a tu mám borhák, ktorý čo ja robí. Kiki, ľudia, hej. Ja som hovoril o hlavnej nohe. A ocko mi je jedno, ale Domčo mohol vidieť, že stojím na pravej a nemôžem s ľavou hýbať. Teda stojím na ľavej. To už malo byť zadarmo. Na to čas aspoň. Tak daj. Ale není.
Dalibor Hágal s Wagnerom. Naľavo by si nemohol do tej skaly oproti. Bolo koleno. Neviem, nebolo koleno. Myslím, že nebolo, neviem. Vyzeralo to zaujímavo. Posra. Ja tam nevidím teraz. Pohoda. Pekne. Už malo byť dobre. Už sú padla. Už dobre stojíš? Padla som. Aj tam to bolo mne zrazu. Ale nie idem vás skúšať. A to tam už nekončí? Až hore pri tom kríku. Hore. Aha. Padla dobre, dobre, dobre. No už sú len padla. Dobre. To je ťažké. Ale tu sú padla. A hore bude odísť. Také dohora? Aha. A netreba to. A ty budeš chodit jistiť, keď budeš môcť? No hej, ale ja nemôžem. No, 16 nemôžeš. asi hej. To ty budeš čo? Až ako druhá. Dobar. Tomčo, pôjdeš ju? Pôjdem ju? Ja by som šiel. Hej! Nebudeš ale ťa.
Za to, že toto bola tá časť, čo bola okolo. Od tejto? Čo Kikik povieš? Dobrá. Dobrá? No, Na vidíš. túto stranu ich chceš? Nie šveka, chcel som odfotiť 8 plusku. Maminka, ale nevieme kde. 8. Mami, odfotíš mi 8 Neviem, plusku? ktorá to je. To je tá Jediný, napravo od tej, čo sme... Tam, kde sme liezli, Tak napravo, taká, napravo od kde nej. nič nevidíš. To Prilbu uvidíš. si berieš? Prilbu, áno. Uvidíš Bielu to. chceš? Bielu som chcel. Dobre. Hej. Alebo aj bielu. Bielu by som radšej. Mauči. Čakaj, jak sa to robí? Hej, takto, áno. Podkročíš. To je lepšie ako tam, čo sme boli, nie? Dobrá, dobrá. V strede najhorší. No to je dobré. Tak neviem, ako by to malo byť. Ak si s tým povedal, že to. Už to máš tu. Toto je tak. Nie, už to máš tu. To je... Maminka by mňa tak robí. Ďakujem. Koľko máme tu na času na toto? 10 minút. Ale už vidíš, zase začína pršať. Lebo začne pršať. A už začína liať Tak Domko. si pobarila tam, hej? Tak potom je... Domko už asi, neviem, rýchlo od Mal sa ti Kristianko. Domik nechať dobrou. Poď, poď. Ja som dobre. Domik si dobre? Pozri si prejsť. Nie, dobre. Keby nebol dobre. Lebo toto je taký silnejší dáž, ako ste mali vy. To je dobre? Hej. Tak poď. Domik v kúde, choď. Tak to pršalo aj u mňa? Menej. Menej. Menej kus. Zakni si Domčo a choď rovno naľavo. Jak si to tu... Naľavo choď rovno. Ja som to v podstate potom, začiatok som išiel cez... Ja som to už skôr som sa presunul naľavo. Teraz choď celý čas po ľavej. A kde? Či po pravej, sorry, ja neviem strany, pravej. Moja chyba. Prepač. No ale aj tak Domko to nezobere tu, on expresku. Toto je cesta, kde musíš niekedy proste dať vysokú nohu. Neboj sa ju tam dať. To je dobré. Máš dosť? Tu sú aj dobré chyty celkom. Hej, hore už budeš krapky, neboj. Pekný spodiak akože. Celkom sa mi páči. A stúpaj steny. Kedykoľvek môžeš, stúp si stenu. Tam naľavo vidíš, som myslel Kikik. Ja viem, ja som stal napravo. Áno, tak sa to stúpilo a teraz sa tam obe myslím, že obe nohy sa tu nastúpal napravo. Vieš čo myslím? Obe som dal napravo. Kikik vpravo. Domčo, vieš, ak som išiel oboma napravo nohami. A teraz sa stúpil aj ľavú do steny, ak sa nemýlim. Ľavú, Čo myslím? a tam ľavú doľava sa nedá Obe do dať? steny na Sokolíka som išiel. To som zlikať. Tak si cvakni, ak dočiahneš. Domko, a ľavú doľava? Dočiahneš si cvaknúť. Nie asi.
A ľava doľava sa nedá dať? Tak ľavo doľava, hej, Ocko má pravdu, ak tak sa dá. To je to, čo som ti chcel poradiť. Tam je dane, vlastne tam je to madlo, čo si vyspomínal. Tam na pravú. To není to madlo je inde. Tam dade. Máš tam dačo? Nie, Nie? Tam, kde si bol domík pravou rukou. tam je to zamážované kade. To Keď je som to videl zo spodu. Išlo najskôr ľavou a potom pravou. Tam je, tam píše teraz. Máš tam teraz madlo? Nie. Pekne ideš, poď. Kde je to madlo? Veď tu není. Tam dade je. Napravo hľadaj. Ale už stojíš dobre. Nie. Pravou nohou nie. No pravou nie, ale cvakneš si asi pohode. Ale pravou stojím. Cvakol? Pohoda. Tá práva je tam taká neistá, no. Ale treba jej veriť kusok. Kde je to spomínané madlo? Nič tu Už je není. pod tým, ty si už nad ním. Pod lakťom pravým ho máš. To prvé ešte pod tým. Nižšie. Tak Domčo, možno- Nižšie. To je jedno. Asi Tam, som ťa... kde si rukou. Dobre, to je jedno, ide ďalej. Asi som Ideš ťa ďalej. oklával, sorry. To je jedno, si za tým. A prešiel si to tak miliónkrát lepšie než ja, takže môžeš ísť. Ja tu finger jamujem. Hej, to je tá sprostá časť, tam si daj pozor. Tu na všetko vyriešia pekné nožky. Tam nepotrebuješ skoro vôbec ruky. Na čom stojím ľavou? Na dobrom, Na dobrom. na dobrom onom, na dobrej lište také. Vypadá taká na plocho. Domčo, ja neviem presne ako som išiel, ale ja som sa tam veľakrát menil z rohu na roh, ak vieš. A tam naľavo sa nedá ešte kúsok vyjsť noha? Najdi čo najlepší bočak a vstup si do steny. Aký bočák tu není? Tak iba si vstup do steny. Neviem. A naľavo nožičku troška vyššie to sa nedá dať? A ten bočak, čo si tam hľadal, napravo, není dobrý. Neviem. Že by si chytil ten a potom vstúpil vpravo lištu. Ak vieš, čo myslím. Vieš? Nie. Ale akože ty dačo vymyslíš, len proste... Vľavo je bočak. Vidíš vľavo bočak? Nie. Vľavo, teraz reálne vľavo. Nie. Tam nižšie kúsok. Ten. Teraz keď dáš cez ten bočak nohy vyššie. Vieš dať nohy vyššie? Hlavu. Á, presne. Pekne, poď. Dobre ideš, poď. Trošku sa poponáhľať. A už si cvakáš. Pohodka. Madlo. Madlo, tam, tak toto bolo to madlo, sorry, tak ja som ťa oklamal. O kúsok vyššie bolo. Toto bolo veľmi pekné. Cvakaj si. Hej. Prepáč. Ja cítil ako profesionál toto. Hej, že to tam je pekné, no poď. Lebo musíme trošku švihnúť. Ja toho nenaháňam, ale typu, že prší a ja mu hovorím, že si musíme kúsok chvíli. Teraz je to už ľahké, len si musíš dať bočaky a kde si vstúpiť do steny. Hej, pekné to už je. Tu už je všetko fakt ľahké. Už je načírňava. Pekne ide. To vydrží asi 5 minút. Ten som ani nechytal, lebo ja som sa postavil do steny vpravo. Musíme expresne. Potom čo, tam sú fajné škrabky.
počuj, vrch už obabri, ako sa ti dá. OK? Obabri ten vrch, ako sa ti dá. Tu máš dosť. Dobre, a obabri ten vrch. No, Domko, lebo potrebujeme to naozaj. Normálne, a teraz sa plasky doprava aj ty. Keď si ma to pekne vpravo a ideš. Robotka si to vyriezol rýchlejšie, ja. Prepáč, špiklová dopredu. Pekná cesta, že jo? Nitro. Parádna cesta. Dobrá, tak ten jeden krok, čo som bolo prekonal všetko, tak ja som držal takú malinkú... Schovaj sa, Kiki, pod stenu, jak sa dá. Dáš mi, je to treba baliť veci. Hej, veci. Ťahu mám. Toto hodíme dovnútra. Uprujeme tu, alebo hodíme dovnútra. To dovnútra hodíme. Čo, ty sa chceš pozrieť? Nie. Ideme domov, hej? A neviem teda dôvod, ale považujeme tieto informácie za tajné a že by sa nemali. Aby bolo vody.